Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimírová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica. Prosím vás, dnes na rokovaní mestského zastupiteľstva bol schválený mestskou radou program dnešného rokovania, tak ako máte predložený v návrhu a doručený vám bol. Poprosím vás, opýtam sa, máte niekto nejaký návrh alebo procedurálny návrh k tomuto? Poprosím, nech sa páči. Chcel by som poprosiť, ak je to možné, o zmenu programu a doplnenie jedného bodu týkajúci sa nezamestnanosti v meste Žarnovica a s ňou spojenou petíciou, a chcel by som dneska vlastne nejakú diskusiu tu viesť, a ak to bude možné, či by mi to zastupiteľstvo mohlo odsúhlasiť, aby to bolo zaradené do rokovania mestského zastupiteľstva dnes. Ja v stručnosti odpoviem, pretože s týmto sme sa stretli, aj keď neviem, pán poslanec, komu bola adresovaná táto požiadavka, žiadosť o zaradenie bodu, pretože žiadam vedenie mesta, neviem, kto je to vedenie mesta, doteraz som na to neprišiel, ale buď sú tam stanovené orgány a zákon 369 o obecnom zriadení jasne hovorí, ktoré sú orgány obecného a mestského zastupiteľstva. Ale cez to všetko, ja som tento materiál, aj keď som to nepochopil, tento materiál som posunul mestskej rade, pretože mestská rada je oprávnená navrhovať, respektíve zaraďovať takéto body rokovania do programu rokovania. Na rokovaní mestskej rady, aby som odpovedal, tento materiál bol prednesený a členovia mestskej rady neodporúčili tento bod zaradiť, pretože podľa rokovacieho poriadku je jasne stanovené ustanovenie paragrafu 26, je stanovené, čo musí spĺňať predmet rokovania a bod rokovania zaradením do zastupiteľstva. To znamená, že má predpísanú formu návrhu na uznesenie k danej problematike a zároveň aj dôvodovú správu, prečo by ten bod mal byť zaradený. To znamená, že členovia mestskej rady, ktorí vystúpili v diskusii, neodporúči tento bod zaradiť, pretože ten bod nesplňuje žiadne podmienky rokovacieho poriadku a bolo by to v rozpore s platným rokovacím poriadkom, ktorý má to schválené mestské zastupiteľstvo. Takže ja len k tomu, pokiaľ vy máte všetky tieto náležitosti pripravené na zaradenie aj tohto bodu tu priamo na zastupiteľstve, takže nech sa páči, pokiaľ to máte, návrh na uznesenie, dôvodovú správu, ktorý by bol popísaný daný bod, tak aby to bol, mali k dispozícii prítomní mestskí poslanci a aby vedeli, o čom majú rokovať, pretože rokovať o niečom, čo ešte len nevieme, tak jednoducho by to bolo v rozpore s rokovacím poriadkom a tým pádom by som to ani nezaradil do rokovania, ani ja. Poprosím vás, máte k tomuto všetky predpísané náležitosti, ktoré takéto zaradenie budú rokovania podľa rokovacieho poriadku. Pokiaľ nie, tak skutočne nemôže to byť predmetom svojvoľnej diskusie, pretože rokovací poriadok aj mestského zastupiteľstva a jednotlivých komisií je platný a ten by musel byť rešpektovaný. OK. Dobre, takže poprosím vás, hlasujem o návrhu na rokovanie mestského zastupiteľstva tak, ako odporúčila na svojom rokovaní mestská rada. Predkladám tento návrh na dnešné rokovanie, poprosím vás, hlasujeme o návrhu mestskej rady. Ďakujem pekne. Cez to všetko je to váš legálna požiadavka. Nechám teda, pokiaľ bol schválený tento návrh z rokovania mestskej rady, tak je bezpredmetné hlasovať o vašom návrhu, pretože podľa rokovacieho poriadku návrh rokovania z mestskej rady má prednosť pri hlasovaní. Takže bol jednomyselne prijatý podľa rokovacieho poriadku, už o vašom návrhu nebude hlasované. Poprosím vás, pokiaľ sme schválili tento program rokovania,
takýmto spôsobom a tak, ako bolo predložené odporúčenie mestskou radou, tak prejdeme k jednotlivým častiam bodu 1, a to je schválenie programu, to máme za sebou, a zloženie návrhovej a mandátovej komisie. Zároveň mi dovolte, aby som informoval o prítomnosti na dnešnom rokovaní. Z 13 poslancov sú prítomní všetci, nikto sa neospravedlnil, takže je zloženie v plnom počte voľných poslancov, teda je uznášania schopné. Zároveň sa ešte opýtam, pokiaľ sme v procedurálnych otázkach, overovateľa zápisnice z posledného zastupiteľstva, overovateľ bol pani inžinierka Vavrová. Pani poslankyňa, opýtam sa, zápisnica z rokovania mestského zastupiteľstva bola podpísaná bez výhrad. Ďakujem pekne. To máme z obligátnych vecí v prvom bode skoro všetko a prejdeme teda už k voľbám jednotlivých komisií. Navrhuje mestská rada, aby dnes rokovanie mestského zastupiteľstva bolo riadené návrhmi z návrhovej komisie, ktorá je navrhnutá v zložení. Predseda návrhovej komisie je pán poslanec inžinier Štefanča, členka komisie návrhovej pani poslankyňa Helena Richterová a ďalší člen pán poslanec Vladimír Černák. Tak, ako je návrh, zároveň ako aj sme mali v minulosti, hlasovali sme en bloc o týchto návrhoch na zloženie komisie aj so zaradením jednotlivých členov komisie. Chcem sa opýtať, má cez to všetko niekto iný návrh na zloženie návrhovej komisie, tak ako bol prednesený návrh? Pokiaľ nemá nikto iný návrh na zloženie návrhovej komisie, nechám teda hlasovať o zložení návrhovej komisie, tak ako som ju prednesol návrh. Poprosím, hlasujeme o zložení návrhovej komisie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej komisie. Ďalšia komisia je mandátová komisia. Tá návrhová pracovala v tomto zložení. Ako predsednička návrhovej komisie inžinierka Kazimírová, ako člen pán poslanec a ako ďalší člen pán poslanec Štefan Bálko. Máte niekto v zloženiu tejto návrhovej komisie pripomienky, respektíve iný návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o zložení mandátovej komisie, tak ako bol prednesený návrh. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ešte dnes na dnešnom zastupiteľstve určujem zapisovateľku slečnú Veroniku Adamcovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu inžinierku Janu Vavrovú. To je z obsahu bodu číslo 1 všetko. Prejdeme teda k bodu číslo 2, je to kontrola plnenia uznesení. Poprosím vás, sme v bode číslo 2, kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči. Všetky terminované uznesenia, ktoré boli prijaté v tomto roku, sú dnešnému nesplnené. Ďakujem pekne. K tomuto bodu otváram rozpravu. Bod plnenie uznesení, respektíve kontrola plnenie uznesení. Pokiaľ v rozprave nemá nikto žiadnu pripomienku, respektíve nehlási sa do rozpravy, budeme pokračovať v bode číslo 3. A bod číslo 3 sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. V bode číslo 3 máme prvú žiadosť. A prvý podbod, to je bod číslo 3. 1 je to žiadosť pána Baniariho, partnerské 228/59, doriešenie žiadosti o odkúpenie pozemku, číslo spisu, tak ako máte uvedené v materiáloch. Poprosím vás k tomuto návrhu na uznesenie. Jedná sa o ten zámer, ktorý sme mali zverejnený, ale teda budeme zverejňovať, previesť a predať predmetný nehnuteľný majetok mesta, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, máte k tejto žiadosti ešte, doplním, že
Táto žiadosť bola predmetom rokovania aj vecne príslušných komisií. Pokiaľ niekto chcete za komisie predsedovia vystúpiť, pokiaľ nie, zámer bol schválený na predchádzajúcich rokovaniach. Návrh na uznesenie bol odsúhlasený v takomto znení prijať aj na rokovaní Mestskej rady pre dnešné Mestské zastupiteľstvo. K tejto žiadosti otváram rozpravu, alebo respektíve tejto časti bodu žiadosti pána Rudolfa Baniariho. Pokiaľ nemáte nikto, nehlásite sa do rozpravy, týmto by som ukončil rozpravu a pristúpime k hlasovaniu o návrhu na uznesenie tak, ako je uvedené, kde Mestské zastupiteľstvo v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a zákona 138 o majetku obci a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. Je to žiadosť pána Miroslava Štefánku, taktiež je to doriešenie žiadosti o povolenie vybudovať si výjazd plánovanej novostavby rodinného domu. Táto žiadosť bola už predmetom rokovaní vecne príslušnej komisii, je to vlastne len doriešenie tejto žiadosti s tým, že sú pripravené na dnešné rokovania dva návrhy na uznesenie predmetnej žiadosti, tak ako máte uvedené v texte. Mestská rada odporúčila prijať Mestskému zastupiteľstvu návrh na uznesenie v takomto znení. Poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, otváram rozpravu k tejto žiadosti pána Miroslava Štefánku. Pokiaľ nie, v tom prvom uznesení je tam oprava vlastne administratívnej chyby, ktorá tam bola, číslo parcely a to druhé, že sa schvaľuje a to je vlastne doriešenie tej žiadosti. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie. V prvom uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie a schvaľuje opravu chyby v písaní, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, ktoré už teda schvaľuje aj opravenou chybou v písaní, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlade s ústavným paragrafu 9, písmeno 9, odstavec, teda písmeno C zákona 138, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. Je to žiadosť pani Anny Kotalovej, Cyrila a Metoda 361/18, Žiar nad Hronom. Žiadosť o súhlas uložení inžinierskej siete a elektrickej prípojky. Táto žiadosť bola predmetom rokovania jednotlivých vecne príslušných komisí. Na základe nich boli akceptované všetky pripomienky a odporúčili komisie prijať Mestskej rade a Mestskému zastupiteľstvu návrh na uznesenie v takom znení, ako to máte uložené v texte. Poprosím vás, pokiaľ máte nejaký dotaz, pripomienku. Žiadateľka, nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať, že je to vlastne dočasné, pretože tak, ako bolo zdôvodnenie napísané, nejedná sa o teda majiteľku uvedenej nehnuteľnosti, pretože tam v odporúčaní komisie mi chýbala jednak cena za začatý, alebo teda vecné premeno za začatý uloženie prípojok, alebo tak, takže o týchto bodoch sa bude hlasovať v nasledujúcich zastupiteľstvách. Áno, presne tak. Ďakujem. Pán poslanec, doplním, úplne správne si to pochopil, aj keď teda to tam možno nie je v tej dôvodovej správe, ale je to len pre územné konanie, tak aby podľa zákona mohol byť odkúpený legitímne a odpredaný majetok vo vlastníctve Slovenského pozemkového fondu. Dobre. Takže, ďakujem aj ja. Vecne príslušných komisí, chcete sa niekto ešte vyjadriť alebo doplniť respektíve
tento dotaz, pokiaľ nie, myslím si, že je to úplne jasné, aj pán poslanec to vlastne v tom, tej svojej domienke presne pochopil, o čo sa ide. Nech sa páči, máte ešte niekto nejaký dotaz k tejto žiadosti, respektíve pripomienku? Pokiaľ nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Olajca, ktorý je spolumocnený žiadateľkou, tak ako je uvedené v texte, kde berieme na vedomie túto žiadosť, poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. K druhému uzneseniu k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje pre účely územného rozhodnutia na stavbu rodinný dom, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme k tomuto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalej máme žiadosť pani Pauliny Bielekovej nad Mlynom 70/12. Táto žiadosť o vyjadrenie, respektíve súhlas, bola predmetom rokovania obidvoch vecne príslušných komisií. Na základe prerokovania tejto žiadosti jednotlivých komisií bolo odporúčené mestskému zastupiteľstvu zobrať na vedomie túto žiadosť a schváliť len teda jednu časť tejto žiadosti, ktorá bola predmetom rokovania, a to sa jedná o vybudovanie inžinierských sietí na pripojenie tohto objektu. Chcete niekto z vecne príslušnej komisii k tomu dať do vysvetlenie? Je to vlastne dôvodové správe, myslím si, že aj Mestská rada akceptovala tie výhrady, ktoré boli na prerokovaní jednej z komisií, a toto je vlastne odporúčaný návrh na uznesenie na základe rokovania obidvoch komisií. Máte niekto nejaký dotaz? Otváram rozprávu k tejto žiadosti pani Bielekovej. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Pauliny Bielekovej nad Mlynom a tak ďalej, ako uvedené v texte, teda v prvej časti hlasujeme, že berieme na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhom uznesení k tejto žiadosti mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11 a tak ďalej, ako uvedené v texte, zriadenie budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena na inžinierske siete, ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení k žiadosti, hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia časť bodu 3 je prenájom pozemku pre spoločnosť E-Market akciová spoločnosť Lukelských hrdinov 2 Lučinec. Jedná sa o prenájom a účel nájmu. Táto žiadosť bola taktiež rokovaním, už opakovaným prerokovávaním na jednotlivých vecne príslušných komisiách, pretože žiadateľ pôvodne zmenil obsah svojej žiadosti a nakoniec teda bolo odporúčené prijať mestskému zastupiteľstvu aj mestskej rade návrh na uznesenie v takom znení, ako to máte predložené pred sebou. Takže za prvé, mestské zastupiteľstvo by zobralo na vedomie žiadosť spoločnosti E-Market a v druhom uznesení mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia, ktoré bolo prijaté 16.12.2014, s tým, že v rámci tejto zmeny ten text vybudovanie parkovacích miest sa nahrádza textom vyznačenie parkovacích miest na jestvujúcej asfaltovej ploche, pretože tie parkovacie miesta sú už vybudované, takže budú len vyznačené. Dobre. Poprosím vás, otváram k tejto žiadosti rozpravu, respektíve zmene tohto uznesenia. Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti E-Market. Hlasujeme, berieme na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia číslo 247.
Tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu uznesenia, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V tejto časti, alebo respektíve touto žiadosťou sme vyčerpali obsahovo rokovanie bodu číslo 3 prevody nehnuteľnosti a prechádzame teda k rokovaniu v bode 4 a prvá časť tohto bodu je záverečný účet mesta za rok 2014 a z tohto bodu je stanovisko hlavnej kontrolky k návrhu záverečného účtu mesta za rok 2014. Tento materiál predkladá pani inžinierka Eva Balková, hlavná kontrolórka mesta, ktorej týmto udávam slovo a priestor. Nech sa páči. Takže návrh záverečného účtu mesta je spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky náležitosti podľa tohto zákona. Mesto splnilo informačnú povinnosť a návrh zverejnilo obvyklým spôsobom v určenej lehote minimálne 15 dní pred prerokovaním v mestskom zastupiteľstve. Ročná účtovná závierka bola v súlade so zákonom o obecnom zriadení overená auditorom a schválená auditorom. Predložený návrh záverečného účtu mesta je spracovaný podrobne, ako v číslovnej, tak aj v textovej časti a dáva teda komplexný obraz o plnení príjmov a čerpaní výdavkov rozpočtu mesta. Čerpanie rozpočtu je spracované ako podľa finančnej klasifikácie, tak aj podľa ekonomickej klasifikácie a zároveň aj podľa jednotlivých zdrojov financovania, teda krytia. Výdavková časť je rovnako vyhodnotená i podľa štruktúry programového rozpočtu, čím je naplnený zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Mesto v uplynulom roku plynule zabezpečilo chod jednak mestského úradu, mestskej polície, rozpočtových organizácií zriadených mestom a zároveň zabezpečilo i rôzne kultúrne a spoločenské aktivity životu mesta. Boli zabezpečené služby pre občanov, ako sú osvetlenie, údržba zelenie, odvoz odchodu odpadu a služby mestského rozhlasu. Mesto zo svojho rozpočtu podporovalo rôzne športové a kultúrne aktivity spolufinancovaním a zároveň poskytlo aj finančné prostriedky fyzickým a právnickým osobám. Dotácie fyzickým a právnickým osobám dosiahli sumu 70 470 eur. Najväčšou investičnou akciou v uplynulom roku bolo nadobudnutie bytového domu, nového bytového domu a s ním spojené ďalšie výdavky. Ďalšie aktivity financované z rozpočtu mesta sú uvedené podrobne v návrhu rozpočtu záverečného účtu. Z analýzy rozpočtového a finančného hospodárenia mesta za rok 2014 vyplýva, že výsledok hospodárenia, ktorý sa zisťuje z rozdielu bežného a kapitálového rozpočtu, je schodok vo výške 763 008,99 €, ktorý vznikol schodkom kapitálového rozpočtu vo výške 900 196 €, a prebytkom bežného rozpočtu vo výške 137 187,75 €. Financovanie schodku kapitálového rozpočtu mesto vykrylo z príjmových finančných operácií z úveru vo výške 869 090 € a z fondu finančných prostriedkov minulých rokov vo výške 83 874,89 €. Vykázaný rozdiel medzi schodkom rozpočtového hospodárenia a zostatkom finančných operácií je výsledok rozpočtového hospodárenia vo výške 114 654,71 €. Táto suma predstavuje konečnú finančnú hotovosť na účtoch mesta k 31.12.2014, okrem
finančných prostriedkov, peňažných fondov z minulých peňažných fondov a cudzích zdrojov. Mesto usporiadalo výsledok rozpočtového hospodárenia, vylúčilo nevyčerpané účelovo určené finančné prostriedky, ktoré prechádzajú na ďalšie použitie v rozpočte mesta v celkovej výške 27 115 eur a 78 centov. Konečný dostatok finančných prostriedkov po usporiadaní hotovosti je teda vo výške 87 538,93 eur. Navrhuje teda mesto prerozdelenie týchto finančných prostriedkov následovne do fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov čiastku 8 186,52 eur. Do fondu rozvoja bývania finančné prostriedky vo výške 1187,97 eur. A do fondu finančných prostriedkov z minulých rokov čiastku 78 164,44 eur z prostriedkov bežného rozpočtu, nakoľko teda mesto schodok kapitálového rozpočtu vykrylo finančnými operáciami. Výsledok hospodárenia sa vykazuje aj podľa metodiky ESA 2010. Pre vykázanie hospodárenia podľa uvedenej metodiky sa ku schodku hospodárenia pripočítajú položky časového rozlíšenia, ktoré sú zmeny stavu záväzkov a pohľadávok zisťované zo súvahy mesta, ako aj jeho rozpočtových organizácií. Pri zmene stavu záväzkov a pohľadávok sa priraďuje znamienko plus alebo minus podľa dopadu negatívneho alebo pozitívneho na výsledok hospodárenia. Schodok rozpočtového hospodárenia bol vo výške 763 008,99 eur a výsledok hospodárenia podľa metodiky ESA bol vo výške 1 622 512,62 eur. Na základe vykonaného zhodnotenia dosiahnutých príjmov a čerpania výdavkov a ďalších teda uvedených skutočností o hospodárení mesta Žarnovica odporúčam mestskému zastupiteľstvu uzatvoriť prerokovanie návrhu predloženého záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2014 s výrokom celoročného hospodárenia sa spaluje bez výhrad. Ďakujem pekne pani hlavnej kontrolórke za uvedenie svojho materiálu, ktorý predložila na rokovanie dnešného mestského zastupiteľstva. Taktiež týmto stanoviskom hlavnej kontrolórky sa zaoberala na svojom rokovaní aj mestská rada, ktorá odporúčila vám ako mestskému zastupiteľstvu schváliť záverečné stanovisko, teda zobrať na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky, tak ako je predložené v tomto materiále. Poprosím vás, otváram tomuto materiálu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nemáte nič do rozpravy k návrhu na uznesenie a k tomuto bodu, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2014. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšej časti a to je tohto bodu. Je to schválenie záverečného účtu za rok 2014. To znamená, že samotného materiálu. Tento materiál bol predmetom rokovania mestskej rady, kde vlastne mestská rada po prerokovaní tohto bodu odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2014 podľa prílohy a zároveň teda, kde mestské zastupiteľstvo schváluje usporiadanie rozpočtového hospodárenia mesta Žarnovica a zároveň potvrdzuje spôsob financovania schodku rozpočtu z finančných operácií nasledovne, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás,
v tomto druhom uznesení. Opravte si, tam je maličká chybička v písaní v druhej tabulke za prvý riadok. Zostatok finančných prostriedkov, druhá tabulka, čo je do fondu prevádzky, údržby a oprava mestských nájomných bytov v súlade, tam sú dve V. Takže jedno si vyškrtnite, ale je to skutočne len chyba v písaní. Tretie uznesenie k tomuto bodu je, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje celoročné hospodárenie. Mestská rada navrhla doporučiť mesta Žarnovica bez výhrad do tohto textu. Doplňte si, schváľuje celoročné hospodárenie mesta Žarnovica bez výhrad. Štvrtý návrh na uznesenie, tam nebol nejaký doplňujúci návrh ani z rokovania mestskej rady, tam jednoducho mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Áno. Takže poprosím vás, otváram k samotnému záverečnému účtu mesta za rok 2014 rozpravu k tejto časti bodu 4. Nech sa páči. Pani vedúca, ako predkladateľ materiálu, nech sa páči. No ja by som mohla možno niekoľko čísiel uviesť, pretože pani kontrolorka vlastne to usporiadanie predniesla, ako budeme, ako teda usporiadame záverečný účet. Ja by som možno uviedla, že bežné príjmy mesta vrátane rozpočtových organizácií boli naplnené na 100,92%, čo tvorilo 3,284,510,75 €. Boli naplnené tak daňové, ako aj nedaňové príjmy. Z daňových príjmov by som uviedla daň z príjmov fyzických osôb, ktorá bola prvýkrát od roku 2009 voči schválenému aj upravenému rozpočtu naplnená alebo až preplnená o 11 000 €. Ďalej, daň z nehnuteľnosti bola naplnená na 98,76%, rozpočet bol 350 000 €. Neplnenie daní bolo vo výške približne 5 000 €, čo nastalo u právnických osôb. Daň za komunálne odpady a drobné stavebné odpady bola naplnená na 101,43%. Rozpočet bol 143 000 €. Zo štátneho rozpočtu mesto získalo na prenesený výkon štátnej správy na úseku výstavby regionálneho rozvoja cestnej dopravy, životného prostredia a rozvoja bývania a matriky približne 23 800 €, na voľby 23 460 €, na opravu domu smutku 7 000 €, na knižný fond 800 €, na rodinné prídavky a príspevky žiakom v hmotnej núdzi 16 320 €. Taktiež mesto získalo finančné prostriedky z vyššieho územného celku Banská Bystrica, a to na Žarnovický festival dýchových hudieb, a to v čiastke 850 €. Rozpočtové organizácie zo štátneho rozpočtu získali na svoju činnosť 855 €, z toho finančné prostriedky na činnosť základnej školy, na vzdelávacie poukazy, na odchodné, cestovné pre žiakov, na asistentov, učiteľa a podobne, vlastník získal tých 855 000 €. Z iných zdrojov školy a školské zariadenia získali 17 000 € a boli to prostriedky z projektov, do ktorých sa zapojili. Rozpočtové organizácie svoje vlastné príjmy naplnili na 109,38%, čo bolo v číselnom vyjadrení približne 74 000 €. Tieto skoro na 100% boli použité na ich činnosť. Vlastné kapitálové príjmy boli naplnené na 92,96%, čo bolo 42 760 €. Zo štátneho rozpočtu mesto získalo kapitálové výdavky celkom 676 768,68 €, a to na nákup nájomnej bytovky s príslušenstvom, čo teda tvorilo vodovodnú prípojku, kanalizačnú prípojku a miestne komunikácie k bytovému domu. A to v čiastke 666 330 €, a na rekonštrukciu podkladov v plochej dráhy čiastku 10 438,68 €.
Ďalej z Európskej banky mesto získalo 41 033,25 eur, ktoré sa použili na splátku úveru kultúrneho domu. Ďalej získalo úver vo výške 869 090 eur na nákup bytového domu zo štátneho fondu rozvoja bývania. Z rezervného fondu a fondu finančných prostriedkov minulých rokov mesto čerpalo 186 666,19 eur. Vo výdavkovej časti boli použité v bežných výdavkoch na opravu havarijného stavu cesty na Lukavicu a v kapitálových výdavkoch hlavne na nákup bytového domu a jeho príslušenstva, rekonštrukciu a rozšírenie miestnych komunikácií, na rekonštrukciu podkladu v povrchu plochej dráhy, na majetkovú účasť v mestskom podniku služieb a na splátku úveru na kultúrny dom. Mesto v roku 2014 splácalo 3 úvery, 2 zo štátneho fondu rozvoja bývania na nájomné bytovky a 1 úver na kultúrny dom. Úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania boli splácané z nájmu nájomníkov bytových domov. V roku 2014 mesto neposkytlo žiadne záruky. Dlhodobý hmotný majetok vzrástol o 1,5 milióna eur, a to najmä kúpou nájomnej bytovky. Krátkodobé pohľadávky oproti roku 2013 klesli o 75 000 eur, dlhodobé záväzky sa oproti roku 2013 zvýšili, a to hlavne z dôvodu čerpania úveru na nájomnú bytovku. Krátkodobé záväzky oproti roku 2013 sa zvýšili o približne 54 000, čo bolo vlastne spôsobené tým, že splátky úverov v budúcom roku sa zaúčtovali do krátkodobých záväzkov. Čo sa týka podnikateľskej činnosti, tak výsledok podnikateľskej činnosti bol kladný, a to vo výške 261,87 eur po zdanení. Táto činnosť pozostávala hlavne z vyhlasovania v mestskom rozhlase a z kopírovania. Ďalej je v záverečnom účte spracovaná výdavková časť ako programový rozpočet, ktorý bol zostavený zo 14 programov a príslušných podprogramov. Sú tam v záverečnom účte je to vypracované, programový rozpočet je spracovaný ako je, aby som povedala, že je tam finančné vyhodnotenie programov a taktiež je tam vyhodnotenie merateľných ukazovateľov. To asi všetko, ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Takže po uvedení tohto materiálu už detailnejšieho pani vedúcov nechám teda priestor vám, kolegyne, kolegovia, na rozpravu. Nech sa páči. Poprosím vás k tomuto bodu, záverečný účet. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, tak nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako máte predložené v texte, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta za rok 2014 podľa prílohy, tak ako to máte v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje usporiadanie rozpočtového hospodárenia mesta Žarnovica a zároveň potvrdzuje spôsob financovania schodku rozpočtu z finančných operácií nasledujeme tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje celoročné hospodárenie mesta Žarnovica bez výhrad. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Hlasujeme o ďalšom uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora z overenia účtovnej závierky a hospodárenie mesta Žarnovica za rok 2014, tak ako máte to predložené materiál. Hlasujeme návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa
nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 5. Výročná správa. Výročná správa mestského podniku služieb za rok 2014. Tento materiál predkladá pán riaditeľ mestského podniku. Nech sa páči, máte slovo. Výročnú správu za rok 2014 mestského podniku služieb v Žarnovici je rozoporatá po jednotlivých strediskách podrobne a overená nezávislým auditorom, kde podľa názoru... Poprosím trošku nahlas. Že vlastne výročná správa je spracovaná podrobne po jednotlivých strediskách podľa názoru vlastne nezávislého auditora. Výročná správa mestského podniku služieb je v súlade s účtovnou závierkou mestského podniku služieb za rok 2014. V priebehu roka sa udiali dve zmeny v rámci mestského podniku služieb ako spoločnosti s ručením obmedzeným, a to bola prvá zmena, bolo to odvolanie člena dozornej rady a menovanie nového člena dozornej rady. A vlastne navýšenie základného imania o 15 000 eur. Teraz by som podrobnejšie pristúpil k jednotlivým ukazovateľom. Výnosy z hospodárskej činnosti činili 499 706 eur, náklady činili 552 345 eur, výsledok hospodárenia za rok 2014 je strata vlastne 52 639 eur. Samotné náklady bez odpisov činia 484 437 eur. Čiže výsledok hospodárenia spoločnosti po odpočítaní ziskov, po odpočítaní odpisov je zisk 15 269 eur. Na rok 2015 sme zaplatili daňovú licenciu 960 eur, to je do obratu vlastne 500 000 eur. V roku 2014 sme v zdravotnom stredisku vlastne vykonali úpravu miestnosti a vytvorili vyšetrovňu pre imobilných pacientov v hodnote 3 862 eur. Zrekonštruovali sa priestory internej ambulancie v hodnote 5 522 eur plus zariadenie 1 431 eur. A vybudovala sa odstavná plocha v hodnote 17 389 eur, ktorého súčasťou bolo vlastne aj navýšenie základného imania 15 000 eur, ktoré sme použili na financovanie tejto odstavnej plochy, a 2 389 eur sme financovali z vlastných zdrojov. Ďalej sa opravilo oplotenie v zdravotnom stredisku v hodnote 2 000 eur. V dome smútku sme previedli prečistenie starej nefunkčnej kanalizácie v hodnote 371 eur a kanalizáciu, vybudovanie časti novej kanalizácie v hodnote 600 eur, čo spolu činí 971 eur. Ďalej v rámci rekonštrukcie sa osadili nové dvere, nová sanita vo WC, dávkovače, mydla, papiera, útierok v hodnote 821 eur. Z vlastných finančných prostriedkov sa investovalo v priebehu roku 2014 16 996 eur do týchto jednotlivých akcií, ktoré som menoval. Neviem, čo ďalej na... V marci prebehla vlastne dozorná rada spoločnosti, jednanie dozornej rady a valné zhromaždenie, ktoré schválilo individuálnu ročnú závierku a rozhodlo, že vytvorená strata za rok 2014 sa bude viesť na účte neuhradená strata minulých rokov. To je z mojej strany všetko. Dobre, nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu. Pán riaditeľ, vám je k dispozícii na pripomienky, dotazy. Pokiaľ nie sú,
Nechám teda hlasovať tak, ako je pripravený návrh na uznesenie, ktorý odsúhlasila takomto znení prijať aj Mestská rada na svojom rokovaní. Je mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mestského podniku služieb za rok 2014. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Je to vyhodnotenie plnenia programu hospodárskeho sociálneho rozvoja k 31.12.2014. Tento materiál vám predkladám ja. Materiál je vlastne súčasťou programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, tak ako sme mali prijatý v predchádzajúcom období. Tam sú, boli stanovené a sú stanovené aj termíny realizácie. Pri schvaľovaní nového programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, pretože predtým bol plán programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, jeho akčná časť, dnes to už máme zase trošku ináč pomenované, nech sa páči. Je to uvedené v jednotlivých častiach vyhodnotenie, plnenie tých indikátorov. Najzaujímavejšie je skutočne tá časť, kde máte obsiahnuté plnenie jednotlivé, za jednotlivé roky. Ja chcem sa len vyjadriť na margo týchto plnených úloh v tom zmysle, že chcem všetkým vám poďakovať za to, že ste podporili všetky uznesenia, aby skutočne v tejto kolónke sme mali čo najviac hodnotených akcií, ktoré sme mali prijaté ako splnené v rámci toho, čo sme mali stanovené v akčnej časti programu hospodárskeho sociálneho rozvoja v predchádzajúcom období. Nech sa páči, ja otváram rozpravu k tomuto bodu. Tento akčný plán, respektíve tento materiál, bol predmetom rokovaní vecne príslušných komisií aj mestskej rady. Mestská rada odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť, respektíve zobrať na vedomie stav plnenia programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica k 31.12.2014. Samozrejme, tie úlohy, ktoré sa plnia priebežne, tak sú naďalej stanovené a budú takisto predmetom takého istého hodnotenia plnenia akčnej časti programu hospodárskeho sociálneho rozvoja na nasledujúce obdobia, tak ako máme prijatí, respektíve všetci. Dobre. Ďakujem pekne. Otváram k tejto časti rozprávu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú pripomienky, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stav plnenia programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica k 31.12.2014. Poprosím vás, hlasujeme návrh na uznesenie. Ďakujem. Jeden sa zdržal. Ostatní hlasovali za. Prejdeme k ďalšej časti. Je to bod číslo 7 a je to ročná hodnotiaca správa odpadového hospodárstva mesta Žarnovica 31.12.2014. Taktiež ako mali prijaté v koncepcii odpadového hospodárstva, taktiež musí byť predmetom rokovania takáto hodnotiaca správa za jednotlivé predchádzajúce obdobia, teda k obdobiu 31.12. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia výstavby, investícií, výstavby a životného prostredia. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ročná hodnotiaca správa vyhodnocuje jednotlivé ciele koncepcie odpadového hospodárstva, ktoré ešte platilo do vlaňajšieho roku, do 8.7., kedy bola schválená koncepcia odpadového hospodárstva. Takže by som vás oboznámila s plnením jednotlivých cieľov. Cieľ 1 bol pravidelný odvoz odpadu v meste Žarnovica. Za odvoz odpadu v roku 2014 zaplatilo mesto čiastku 187 368,72 € a oproti
poplatkom, ktoré mesto vyzbieralo za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. To bola čiastka, rozdiel činil 42 362,72 €. V porovnaní s rokom 2013 sa v meste vyzbieralo 1380,928 tón z mesového komunálneho odpadu. V roku 2013 sa vyzbieralo 1341,465 tón odpadu, čiže vo vlaňajšom roku stúpolo množstvo z mesového komunálneho odpadu o 39,463 tón. Objemný odpad sa zbiera v meste Žarnovica dvakrát do roka. V roku 2014 sa vyzbieralo 351,530 tón, čo je viac ako v roku 2013 o 89,95 tony objemného odpadu. Celkové v roku 2014 bolo vyzbierané množstvo zmesového komunálneho odpadu na jedného obyvateľa 224,650 kg. Cieľ 2 je to rozšírenie zberu triedeného odpadu. V roku 2014 mesto zakúpilo 6 kusov nových zberných nádob v celkovej hodnote 2592 €. Výdavky mesta na zber vytriedených zložiek, papiera, plastov, skla, kovov, kompozitných obalov, šatstva, textíly, opotrebovaného kuchynského oleja, nebezpečného odpadu, elektroodpadu, biologicky rozložiteľného odpadu a prenosných batérií a autobatérií zaplatilo mesto 21 743,91 €. Pri tomto cieli sú vo vyhodnotení uvedené jednotlivé množstva vyseparovaných odpadov podľa jednotlivých druhov. V meste Žarnovica bola priemerná vyseparovanosť na jedného obyvateľa 22,088 kg, čo je oproti optimálneho vyseparovanosti v ekonomike, ktorý je stanovený na 45 kg, zhruba jedna polovica. Cieľ 3, dobudovanie strediska triedeného zberu sa nerealizovalo z dôvodov, že v roku 2014 nebola vyhlásená výzva Ministerstvom životného prostredia Slovenskej republiky. Štvrtý cieľ je to zabezpečenie osvety v oblasti nakladania s odpadmi. Mesto každoročne sa snaží motivovať občanov jednak aby separovali, a to majú rôzne pokyny na informačnej tabuli na Mestskom úrade v Žarnovici, ktorá sa pravidelne aktualizuje. Ďalej sa pravidelne mesačne uverejňujú príspevky v Žarnovickom mesačníku. Ďalej mesto vydalo leták Chráňme si životné prostredie, ktorý bol do všetkých domácností doručený v mesiaci apríl až máj. Na oddelení výstavby máme stále k dispozícii lieviky na použitý kuchynský olej, ktoré sa dávajú záujemcom o triedenie kuchynského oleja bezplatne, čiže môžu si ich prísť hocikedy vyzdvihnúť. Do všetkých domácností bol doručený zberový kalendár s termínmi jednotlivých zberov vytriedených zložiek komunálneho odpadu. V mesiaci apríl sa mesto spolu so základnými školami, materskou školou, bytovými spoločenstvami zapojilo do akcie organizovanej Ministerstvom životného prostredia Slovenskej republiky Vyčistíme si Slovensko v rámci príležitosti Dňa Zeme, ktorý je 22. apríla. Taktiež sme sa zapojili do súťaže Miss Kompost 2014 na podporu domáceho kompostovania. Kompostovanie mesto podporuje aj tým, že rodinám, ktoré správne celoročne kompostuje, znižujú poplatok za komunálny odpad. V roku 2014 mesto zorganizovalo aj súťaž o najkrajšiu záhradu, kde víťazi boli odmenení v rámci Dní Žarnovice. Ešte by som chcela oboznámiť prítomných poslancov aj našich občanov, že mesto na deň 30. apríla tohoto roku znovu pripravuje akciu v rámci Dňa Zeme pod názvom Vyčistíme si svoje mesto a okolie, do ktorého sa môžu zapojiť aj všetci občania, organizácie, bytové spoločenstva v našom meste. Ešte chcem dať do pozornosti, že v mesiaci máj bude do všetkých domácností distribuovaný aj nový leták pod názvom Prečo je dobré triediť komunálny odpad. Ak môžem ešte povedať, že v roku 2014 nám poklesol zber triedeného odpadu v meste Žarnovica, a to papiera a lepenky o 11%, obaly z papiera a lepenky o 17%, plastov o 7,5%, sklo o 1%. Naproti tomu sa zvýšila vyseparovanosť kovov, a to nárastom až o 100%. Tetrapakov o 112, šatstva o 117%. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.
Takže v tejto ročnej hodnotiacej správe otváram rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, sme v bode 7, ročná hodnotiaca správa odpadového hospodárstva mesta Žarnovica. Nech sa páči, pán poslanec Štefančák. Ďakujem za slovo. Na základe tých informácií, ktoré sme dostali od pani vedúcej a toho, čo som teda videl pri zbere objemného odpadu pri jednotlivých kontajneroch, by som chcel navrhnúť alebo odporučiť nejaké riešenie, ktorým by sa mohli kompetentní do budúcnosti nejak nad tým pouvažovať. Jednalo by sa o to, že využiť pracovníkov z úradu práce pri jednotlivých týchto kontajneroch, hlavne v dôsledku toho, že do tých kontajnerov naši občania bohužiaľ hádžu všetko od nebezpečného odpadu, ako sú pneumatiky, ako sú elektrospotrebiče a odpad, ktorý tam vôbec nemá čo robiť. Čiže ten pracovník v nejakom čase, pokiaľ je to možnosť využiť, by upozornil, nie vrácať ten odpad, pretože by mohol skončiť potom hocikde na nejakých priestranstvách, kde to nie je vhodné, ale nech ho uložia vedľa. Je to jednoduchšie pre pracovníkov mestského podniku služieb potom to následne zozbierať, ako by to mali nejakým spôsobom vyberať z týchto veľkokapacitných kontajnerov. A možno by sa dosiahlo nejaké zlepšenie, zníženie uloženého odpadu a ušetrenie nejakej čiastky, ktorá mesto vynaklada týmto spôsobom, pretože to finančné vyjadrenie medzi tým, čo zaplatilo mesto a čo bolo vyzbierané od občanov, je dosť alarmujúca čiastka a pokiaľ by mesto chcelo do budúcna hospodáriť s vyrovnaným rozpočtom, tak jediná možnosť by bola zase navýšenie poplatku za komunálny odpad pre jednotlivých občanov a asi by to nebolo najšťastnejším riešením, ale možno by sa stálo za uvaženie nejakým takýmto spôsobom predchádzať aspoň na tých najkritickejších miestach. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja skôr si myslím, že toto by patrilo do bodu číslo 8, to už je teda udržateľné odpadové hospodárstvo na území, ale určite je to zaregistrované, tento návrh. Tento akčný plán je živý materiál, nie je problém dopracovať, respektíve nájsť aj takúto požiadavku v jednotlivých častiach tohto akčného plánu, pretože tu v niektorých veciach, v niektorých úlohách sa hovorí skôr v takom ponímaní, aby efektívnejšie bolo nakladané s odpadom na znižovanie nákladov a tak ďalej. Takže toto ako faktická pripomienka. Dobre, ďakujem pekne. Pani vedúca, poznačte si to, budeme hľadať riešenie, aby táto pripomienka bola akceptovaná v súvislosti s akčným plánom udržateľného odpadového hospodárstva. Cez to všetko ďakujem za príspevok v bode 7 a budeme sa venovať ešte tomuto bodu 7. Nech sa páči. Pokiaľ nie, ďakujem pekne. Ukončím rozprávu. Nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie ročnú hodnotiacu správu odpadového hospodárstva. Berie na vedomie. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Vrátim sa, alebo respektíve na úvod bodu číslo 8, to je ten akčný plán. Myslím si, že už asi sme sa aj pochopili navzájom, že v tejto časti by tá pripomienka bola adekvátna, aj teda bude sa s ňou pracovať, respektíve zodpovední, ktorí sú určení, či už mestský úrad a oddelenie výstavby investícií životného prostredia alebo mestský podnik služieb, tak ako je to v jednotlivých cieľoch stanovené. S tým, že na rokovaní mestskej rady bol tento akčný plán doplnený o jednu časť a to bol v bode v ciele číslo 1, kde v bode číslo 5, kde sa hovorilo v tom materiáli, ktorý bol predložený
mestskej rade zabezpečiť pre občanov mesta zber a prepravu objemných odpadov, tak ako to vidíte za mnou, tak tam mestská rada odporúčila svojim uznesením doplniť tieto kontajnery, vybaviť reflexnými prvkami tak, aby boli dostatočne viditeľné, to znamená, aby v prípade blízkosti verejných priestorov a miestnych komunikácií chodníkov, aby pri zníženej viditeľnosti, respektíve menej osvetlených tých miestach, kde sú umiestnené tie kontajnery a kde sú tie zaužívané zberné miesta, aby takáto zberná nádoba bola opatrená reflexnými prvkami, pretože už sa stalo jedno nešťastie a to je úplne jedno, či sa to stalo u nás, pretože mestský podnik tieto veľkokapacitné kontajnery poskytuje iným obciám ako podnikateľský subjekt na takéto služby. Takže myslím si, že by sme mali byť všetci poučení s tým, čo sa stalo napríklad aj na území nášho mesta, kde cyklista si spôsobil úraz tým, že narazil do takéhoto veľkokapacitného kontajnera. Takže je to nepríjemné, je to vždy, sa to jedná o ľudské zdravie a mali by sme spraviť všetko preto, aby sme mali takúto bezpečnosť ako prvú na zreteli aj my, ktorí môžeme to ovplyvniť. Dobre, takže toto je návrh z mestskej rady, doplnenie v tejto časti. Tento materiál taktiež predkladá pani Hienka Staňová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Ja som chcela ešte poznamenať, že program odpadového hospodárstva, ku ktorému vlastne je prijatý tento akčný plán udržateľného odpadového hospodárstva na území mesta Žarnovica na rok 2015, bol vypracovaný na základe paragrafu 6 zákona 223 z roku 2001 o odpadoch a o zmene a doplnení niektorých zákonov a tiež v zmysle vyhlášky Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky o vykonávaní niektorých ustanovení zákona o odpadoch. Akčný plán obsahuje 4 ciele. Prvý cieľ je pre komunálne odpady a biologicky rozložiteľné komunálne odpady, ktorý obsahuje 11 opatrení spolu s termínmi a zodpovednosťou mesta alebo mestského podniku služieb Žarnovica. Cieľ 2 je pre elektroodpad a má 4 opatrenia. Cieľ 3 pre stavebný odpad a odpad z demolácie obsahuje 4 konkrétne opatrenia. A cieľ 4 organizačné a technologické opatrenia na zníženie vzniku odpadov obsahuje 5 úloh. Spolu akčný plán obsahuje 24 opatrení, ktoré sa budú v tomto roku plniť. Ja len toľko, lebo je podrobne spracovaný aj so zodpovednosťou, aj s termínmi. Dobre, ďakujem pekne za uvedenie tohto materiálu. Samozrejme, to, čo som hovoril o príspevku pána poslanca, tak skutočne dá sa to s tým riešiť hneď v bode číslo 5, napríklad potom cieľi číslo 1, pani vedúca. Takže pri spracovaní, lebo je tam zodpovedný za tento bod v tomto materiáli mestský úrad a mestský podnik služieb v spolupráci, takže poprosím vás, poznačte si to, buď to zakomponujete tú pripomienku pána poslanca Štefanču, v tomto bode 5, alebo v tých ďalších bodoch, tam, kde to bude v súlade s týmto materiálom. Dobre? Takže poprosím vás, pokračujeme v bode číslo 8, akčný plán udržateľného odpadového hospodárstva. Nech sa páči, je ešte nejaká pripomienka, dotaz, sme v rozprave, pokiaľ nie, končím rozpravu. Nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje akčný plán udržateľného odpadového hospodárstva na území mesta Žarnovica na rok 2015. Hlasujeme o tomto materiálu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 9, zrušenie všeobecno záväzného nariadenia číslo 20 z roku 2008 o používaní zábavnej pyrotechniky na území mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Takže schválením zákona 58 z roku 2014 o výbušninách, výbušných predmetoch a tak ďalej v Národnej rade bolo zrušené
boli zrušené kompetencie obce v tejto oblasti. Čiže z tohto dôvodu sme vlastne pôvodné všeobecne záväzné nariadenie číslo 20 z roku 2008 museli zrušiť. A keďže je to tak vysoká legislatívna norma, by som povedala, nemôžeme ju zrušiť ani schválením uznesenia, ani nič iným, len novým všeobecne záväzným nariadením. Takže tento návrh bol zverejnený v povinnej lehote a predkladáme ho teda na schválenie. Neznamená to, že teraz by na území mesta mohli, ja neviem, používať tú pyrotechniku občania tak, ako by sami chceli. Stále platí VZN-ko číslo 6 z roku 2010 o ochrane verejného poriadku, kde vlastne je uvedené, že občanom mesta je zakázané obťažovať iných obyvateľov mesta a užívateľov verejného priestranstva, okrem iného aj hľukom. Takže kompetencie máme len v inom VZN-ku. Dobre, ďakujem pekne pani prednostke, pretože ja som toto tiež chcel doplniť, aby si nikto nemyslel, a oni tí, čo budú vidieť rokovanie mestského zastupiteľstva, že už tu bude panovať nejaká anarchia, tak to nie, pretože skutočne iné legislatívne normy, aj naše všeobecné záväzné nariadenia túto problematiku riešia, napríklad ten hľuk, tam sa jasne hovorí o tých normách pre dennú dobu, nočnú dobu a tak ďalej. Takže ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nikto nemá žiadnu pripomienku a nehlási sa, tak nechám hlasovať, tak ako aj odporúčila na svojom rokovaní Mestská rada, prijať uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecnom záväznom nariadení číslo 1, 2, ktorým sa zrušuje všeobecné záväzné nariadenie o používaní zábavnej pyrotechniky na území mesta. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je tiež podobný bod, je to bod číslo 10. Bod číslo 10 je návrh na zrušenie všeobecného záväzného nariadenia číslo 14 o vykonávaní dezinsekcie a deratizácie na území mesta Žarnovica. Taktiež v súvislosti s prijatým vyšších právnych noriem, ako sú nariadenia mesta v kompetencii mestského zastupiteľstva, dochádza k takémuto rušeniu všeobecného záväzného nariadenia, ktoré si prijímali mestské zastupiteľstva, respektíve obecné zastupiteľstva, kde im tá predchádzajúca norma legislatívna toto ukladala. Tento materiál predkladá pani inžinierka Staňová, vedúca oddelenia výstavby investícií a životného prostredia. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Toto všeobecné záväzné nariadenie sa zrušuje z dôvodu, že obsahuje ustanovenia, ktoré nie sú v súlade s platnou legislatívou a zároveň v zmysle zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 39 z roku 2007 zbierky zákonov o veterinárnej starostlivosti z nej neskorší pred predpisom mesto nie je povinné vydávať všeobecné záväzné nariadenie o vykonávaní dezinfekcie a deratizácie, ale v zmysle paragrafu 16 odstavec 7 tohto zákona obci vyplýva len povinnosť poskytovať súčinnosť orgánom veterinárnej správy, čo myslím aj budeme vykonávať. To je všetko, ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, hlási sa niekto do rozpravy. Nech sa páči, pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som si chcel len ozrejmiť, aby som tomu správne rozumel a myslím si, že aj občania mesta Žarnovice, deratizácia, čiže to, čo sme rozprávali, povedzme, v predchádzajúcom volebnom období a na to, čo poukazovali teda niektorí obyvateľia, hlavne časti sídliska, tak bude aj naďalej vykonávaná, len bude zrušené toto všeobecné záväzné nariadenie? Nech sa páči, pani vedúca. Napríklad, čo sa týka sídliska, tak aj v Lani my sme oslovili vodárne v Žiari nad Hronom a oni vlastne vykonávali v tých miestach, kde sme im nahlásili deratizáciu, to vlastne sú ich kanalizácie, takže oni tam vykonávajú. Čiže ak bude nejaký problém, nemáme, napíšeme, požiadame a oni vykonajú deratizáciu. Čiže bude to robené so súčinnosťou vlastne majiteľov alebo prevádzkovateľov? Áno, tak ako aj doteraz. Dobre, dobre. Takže jednoducho, povinnosti zostali, len my už nevyhlasujeme na tomto území povinné deratizácie. Vyhlasuje to Úrad verejného zdravotníctva, ale povinnosť tých subjektov zostáva.
Čiže občania, ktorí vedia o takýchto miestach alebo lokalitách, či to už nahlásia prostredníctvom nás poslancov alebo prostredníctvom vašeho vlastne oddelenia alebo akého, takže sa bude následne konať. Tieto mesta, teda časti budú vytipované a budú nahlásené kompetentne. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči ešte k tomuto bodu. Pokiaľ nikto sa nehlási v rozprave, končím rozprávu. Nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila schváliť takomto znení aj Mestská rada na svojom rokovaní, kde Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecno záväznom nariadení číslo 2 z roku 2015, ktorý sa zrušuje všeobecno záväzné nariadenie číslo 14 z roku 2009 o vykonávaní dezinsekcie a deratizácie na území mesta Žarnovica. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Jeden sa zdržal, ostatní hlasovali za. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 11, správa o činnosti Mestskej polície v Žarnovici za rok 2014. Tento materiál predkladá náčelník Mestskej polície, pán magister Vojtech Šmondrk. Nech sa páči, pán náčelník. Ďakujem za slovo. Správa je spracovaná v zmysle zákona 564 z roku 91 o obecnej polícii a nariadenia ministra vnútra Slovenskej republiky. V tejto správe sú zhrnuté všetky hodnotiace ukazovatele. Ja by som tam len doplnil v podstate dva také údaje, že sme vybavili v podstate za rok 2014 164 dožiadaní z iných účastí a údaj, ktorý v podstate tam nie je, ktorý nie je takým ukazovateľom pre ministerstvo vnútra. Odchytili sme 28 túlavých psov, z toho sme v podstate 20 psov vrátili pôvodným majiteľom a 8 psov sme hľadali náhradné riešenie, a to umiestnenie do náhradných rodín. Toľko z mojej strany. Ďakujem pekne, pán náčelník. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie sú pripomienky, respektíve dotazy, alebo nikto sa nehlási do rozpravy, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila prijať na dnešnom rokovaní Mestského zastupiteľstva aj Mestská rada na svojom rokovaní, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti Mestskej polície za obdobie od 1.1.2014 do 31.12.2014. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, kde beriete na vedomie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a je to bod číslo 12. Správa o činnosti dobrovoľného hasičského zboru za rok 2014. Takže k tomuto bodu určite, kto často ste na sociálnych sieťach, takže máte možno lepší prehľad a obširnejšie informácie, ako sú uvedené v tomto stručnejšom materiáli. Ale nech sa páči, tento materiál predkladá prednostka Mestského úradu. V podstate za túto správu je zodpovedný veliteľ dobrovoľného hasičského zboru, ktorý ju spracoval. A tak ako povedal pán primátor, si myslím, že veľa vecí je z tejto správy vám známych. Väčšinou sú to úspechy, ktoré dosiahol tento dobrovoľný hasičský zbor a oblasti, ktoré plní vlastne aj úlohy mesta na úseku požiarnej ochrany. Hej, ako vidíte, že vlastne získali nové vybavenie, ďalšie, všetko zakúpili, čo všetko v požiarnej zbrojnici dobudovali alebo prestávali. Všetko je v tej správe stručne uvedené. Ďakujem pekne. Ja v súvislosti s týmto materiálom chcem takto verejne poďakovať nie len teda v prvom rade samozrejme veliteľovi a predsedovi hasičského zboru dobrovoľného v Žarnovici pánovi Zimanovi, ale aj moje poďakovanie patrí nemenej tým ostatným členom, pretože skutočne ich činnosť je vysoko presahujúci nejaký štandard týchto dobrovoľných hasičov alebo mestských hasičov podľa novely zákona, tak ako hovorí nový zákon, lebo vlastne sú to už tí istí, oproti okolitým. A aj tie poďakovania, ktoré sú od obyvateľov nielen nášho mesta, ale aj okolitých obcí, skutočne sú veľmi, veľmi zaujímavé
keď sa stretne človek s tým, že osobne nejak kontaktu ľudia, ktorí chcú poďakovať cestou aj mojej osoby pri akýchkoľvek takýchto verejných prezentáciách alebo schválení týchto materiálov týmto ľuďom, ktorí skutočne dokážu veľmi fundovane, kvalifikovane zabrániť či už škodám na majetku alebo aj na zdraví, respektíve na životoch. Mnohokrát, veľmi, veľmi často sa už prezentovali tým, že dokážu byť rýchlejší na mieste činu a zabrániť týmto nešťastiam ako profesionálni hasiči. Takže z mojej strany veľké poďakovanie týmto ľuďom. Nech sa páči, sme v bode číslo 12, správa o činnosti. Kto sa hlási do rozpravy k tomuto bodu? Pokiaľ nikto, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestská rada odporúčila zobrať na vedomie, tak ako je uvedené v texte Mestskému zastupiteľstvu. Nech sa páči, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme tu bod číslo 13 a to je oveľa obsiahlejší, aspoň teda, čo sa týka predložených materiálov. A je to bod, ktorý prerokoval správy o hospodárení jednotlivých škôl a školských zariadení za rok 2014. Tento materiál predkladá zástupkyňa primátora, inžinierka Alena Kazimírová. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ako je uvedené v dôvodovej správe, riaditelia rozpočtovej organizácie mesta Žarnovica raz ročne predkladajú zastupiteľskú správu o hospodárení organizácie správy. Čo sa týka obsahovosti, dosť podrobné obsahujú základné informácie o organizáciách, poslaní organizácie, všeobecnú charakteristiku, prehľad príjmov, výdavkov, udalostí počas roka, aktivít. Dosť obširné, mali ste ich vlastne každý materiál, tak ste si ich mohli pozrieť. Ak niečo máte, tak budem odpovedať konkrétne. Dobre. Ďakujem pekne. Môžem, že to asi došie, ste to mali čítať všetko. Chcem len dopovedať, že skutočne tento materiál bol predmetom rokovania vecnej príslušnej komisie aj mestskej rady, takže myslím si, že aj keď je to obsiahlý materiál, už mnohí z vás boli s ním oboznámení, ale cez to všetko otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy ani pripomienky, nikto nechce využiť svoj priestor v rozprave k tomuto bodu, tak mi dovolte teda, aby som vám predložil návrh na uznesenie, tak ako to odporúčila aj na svojom rokovaní mestská rada, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za prvé správu hospodárnej základnej školy na ulici Fraňa Krála 838 Žarnovica za rok 2014, ďalej za druhé správu hospodárnej centra voľného času na meste SNP 24 Žarnovica za rok 2014, za tretie správu hospodárnej základnej umeleckej školy Dolná 25 Žarnovica za rok 2014 a správu hospodárnej materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča 1130 Žarnovica za rok 2014. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 14. Je to správa o čerpaní fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov, pretože sme boli mať pri materských školách. Nájomných bytov za rok 2014. Tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomického a vnútornej správy. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Fond prevádzky, údržby a opravy mestských nájomných bytov. Mesto tvorí v súlade so zákonom číslo 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania, o sociálnom bývaní a v zmysle VZDNK číslo 4 z roku 2012, ktoré upravuje podmienky tvorby a použitia fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov, ktoré boli získané prostredníctvom úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania a dotácie zo štátneho rozpočtu.
prílohe máte podrobne rozpísané, koľko finančných prostriedkov sa vo fonde natvorilo, koľko sa z toho minulo a aký bol zostatok tých finančných prostriedkov. Keby sme sčítali všetky tri zostatky fondu oprav, tak vlastne to je tá čiastka, ktorá sa vynímala alebo sa usporiadavala pri záverečnom účte. Tá prvá čiastka 8186,52, ktorá sa vlastne tvorila do Fondu prevádzky údržby oprav mestských nájomných bytov, ktoré ste už vlastne odhlasovali dneska. To je asi všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Taktiež tento materiál bol predmetom rokovania Mestskej rady a Mestská rada odporúčila tento materiál prijať v takej podobe, respektíve uznesenie v takej podobe, ako máte v predložených materiáloch. Cez to všetko otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto nič, kolegyne, kolegovia, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo bere na vedomie, tak ako je uvedené v texte podpísané A, B, C. Poprosím, hlasujeme o návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 15, návrh druhého vydania smernice pre sťažnosti a petície. Nech sa páči, tento materiál bol taktiež predmetom rokovania Mestskej rady, kde na základe tohto rokovania odporúčila Mestská rada predložiť vám v určitých častiach zmeny, tak ako ich máte vyznačené. Poprosím tak, aby sme to mali v súlade s platnou legislatívou a aby táto smernica bola vykonateľná a mohli sme podľa nej skutočne postupovať, aby sa nenašli tam nejaké nezrovnalosti s platnou legislatívou. Nech sa páči, materiál predkladá pani prednostka. Ďakujem. Takže toto druhé vydanie smernice o sťažnosti na petíciách je spracované na základe výsledku kontroly, ktorú vykonala naša pani hlavná kontrolórka. V tom pôvodnom znení smernice bol rozpor možno v tom, kedy menovať a kedy nemenovať komisiu, ktorá bude prešetrovať sťažnosti. Takže toto sme upravili a pri tejto príležitosti sme zo smernice vynechali všetky citácie z vyššie uvedených, teda z týchto zákonov, na ktoré sa táto smernica odvolávala, z ktorých vychádza. A výstižnejšie sme upravili príslušnosť na prešetrovanie a vybavovanie sťažností. Keďže návrh smernice bol, tak ako ho máte predložený v materiáloch, bol ešte predmetom rokovania Mestskej rady, ako povedal pán primátor, Mestská rada navrhla ešte tieto zmeny, a to v článku 1, odseku 2, sa vlastne body A a B nazývajú jedným takým všeobecnejším pomenovaním ako orgány mesta Žarnovica. A potom v článku 5, ktorý sa týka už petícií, v odseku 2 sme vlastne tiež zovšeobecnili možno tú vetu, ktorá je tam vyčiarknutá, že kto každý je povinný prevziať petíciu. V podstate je povinný ju prevziať každý, kto je buď orgánom mesta Žarnovica alebo zamestnancom mesta Žarnovica. A doriešili sme to tak, že pokiaľ by táto petícia bola doručená na mestský úrad mimo podateľňu, kde každú jednu je potrebné zaevidovať, tak potom každý ten, kto ju prevezme, je bezodkladne povinný postúpiť ho na zaevidovanie do podateľne. No a ešte jedna drobná chybička v článku 5, a to odsek 5, kde nám chýbalo písmenko A, takže len chybička v písaní. Všetko? Ďakujem pekne. Ja len doplním skutočne, pretože tým, že došlo k upraveniu tej časti, kde v tej úvodnej časti, o ktorej hovorila pani prednostka ako predkladateľ materiálu, tak nemôže byť rozpor s platnou legislatívou, pretože povinnosti poslancom a primátorom ako voľným ukladá len zákon o miestnej samospráve a nemôže nejaká interná smernica takéto povinnosti ukladať, pretože tam je to jasne dané vyššou právnou normou. To znamená, že
poslanec nie je radový zamestnanec mesta, to znamená, že poslancovi nemôže byť ukladaná takáto povinnosť. Áno, ako súčasťu nejakého orgánu, to znamená, že treba zastupiteľstva, ale orgány sú tam spomenuté, tak ako hovorí presne naša legislatíva. Sú to také chybičky krásy, ja si myslím, že aj v prípade nášho zákonodarcu, že to nie je celkom ideálne, že prijal takúto právnu normu, ale myslím si, že toto riešenie, ktoré našla aj mestská rada na svojom rokovaní, je optimálne, to znamená, že ktokoľvek príjme petíciu, je tam povinnosť čo najkračšou dobe doručiť do podateľne, to znamená, že vyhli sme sa takým veciam, ktoré by boli v rozpore so zákonom o obecnom zriadení, to znamená, aby smernica neurčovala povinnosti primátorovi a vám ako poslancom samostatne voleným, pretože to je jednoznačne dané dikciou zákona. Aby sa nestalo to, že v nejakej smernici budete mať uložené povinnosti, čo máte robiť aj vy ako volení, hej, zástupcovia. To je jednoducho, nie je možné. Bol by to rozpor s touto platnou legislatívnou normou. Dobre. Z mojej strany všetko od predkladateľky, všetko, nech sa páči. Máte ešte nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto návrhu a uznesenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu tak, ako po úprave na rokovaní mestskej rady bol on predložený v týchto materiáloch, respektíve už v tomto upravenom znení, kde mestské zastupiteľstvo teda schvaľuje druhé vydanie smernice na sťažnosti a petície, ktoré bude účinné od 1.5.2015. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem. Nikto sa... Jeden sa zdržal, pardon. Ostatní hlasovali za. Poprosím vás, prejdeme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo 16. Je to smernica na oznamovanie kriminality alebo inej protispoločenskej činnosti v podmienkach mesta Žarnovica. Táto smernica tiež vyplýva zo zmenou tejto legislatívnej normy. Materiál predkladá pani prednostka. Nech sa páči. Takže je to podobné. Hej, vychádza takisto aj táto smernica z platnej legislatívy. V Národnej rade bol schválený zákon číslo 307 z roku 2014. Je platný od 1.1.2015. Je to zákon o niektorých opatreniach súvisiacich s oznamovaním protispoločenskej činnosti a tak ďalej. Takže túto protispoločenskú činnosť môžu nahlasovať jednak zamestnanci, jednak v zákone bližšie nešpecifikované osoby a my sme povinní na základe tohto zákona vlastne zaviesť alebo vypracovať smernicu, ktorá by rozpracovala platný zákon na naše podmienky. Takže tak ako to máte v materiálu, takto sme sa s tým vysporiadali. S odpovednou osobou už zo zákona, ktorej túto protispoločenskú činnosť možno nahlasovať, je hlavná kontrolórka mesta. Je možno dôležité dodať ešte to, že s odpovednou osobou bude aj pre všetky organizácie, rozpočtové organizácie, ktoré máme v zriadovateľskej pôsobnosti, ale organizácia, ktorá je založená mestom, ako mestský podnik služieb, je povinný si takúto smernicu vydať sám. Aj určiť tú zodpovednú osobu, ktorej sa tá protispoločenská činnosť bude nahlasovať, keďže aj mestský podnik služieb je orgánom verejnej moci. Takže, toľko. Dobre, kolegyne, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto bodu rozpravu. Tak ako som povedal, prijatím tejto legislatívnej normy, zároveň pri jej schválení bolo určené priamo v dikcii tohto zákona povinnosť jednotlivým stupňom verejnej správy prijať takéto smernice. No, tak pod hrozbou Bohu pokuty, to už je jedno, ale tá povinnosť, aj keby pokuta nebola, tak jednoducho musíme to rešpektovať, čo ukladá zákon. Takže, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ k tomuto bodu nie sú žiadne pripomienky, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie.
ktoré odporúčila v takomto znení schváliť aj mestská rada na svojom rokovaní, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prvé vydanie smernice na oznamovanie kriminality alebo inej protispoločenskej činnosti podmienka mesta Žarnovica, ktoré bude účinné od 1.5. roku 2015. Nech sa páči, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prosím vás, prejdeme plynule. Pokiaľ máte nejaké pripomienky. No tak pokiaľ je návrh, pani kolegyne, je to návrh? Nechám teda o procedurálnom návrhu pani poslankyne hlasovať, tak aby sme dali zadosť rokovaciemu poriadku. Nech sa páči, hlasujeme o návrhu. Poprosím, krátka prestávka v akom časovom? 10 minút, poprosím vás. Hlasujeme, ešte vydržte chvíľku, lebo nebolo ukončené a nemám prehľad. Áno, jeden sa zdržal, hlasovania a ostatní sú za. Nech sa páči, vyhlasujem 10 minútovú prestávku. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimirová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica.